Čaute ľudia, som ja Citron alebo Lemon, alebo chcete. Som tu na Crafting Dead, o ktorom som hovoril. No a nechce sa mi začínať od znova, proste som sa tu joinil na jeden server, kde už mám veci. Tak to budeme hrať tu na, no. Som tu na vojenskej základni práve a mám tu nevygenerované čanky. No čo vám poviem, Crafting Dead je akoby napodobenina seriálu v podstate, napodobenina Walking Dead. Walking Dead asi poznáte, je to zombie apokalypsa, v ktorej sa snažia všetci prežiť. A naši kamaráti, Američania, spravili tieto veci. No, keby ste nevedeli, čo to je, tak sú to ostnaté dráty, ktoré sú ako pavučiny v normálnom Minecrafte, len keď ste v nich, tak vás to hituje. To ste už zistili a preto som tak zjačal. Ja mám málo vody, ja som myslel, že mi to dalo hit za to, že mám málo vody, ale mám i nie málo, ale akože málo, lebo málo mám tej vody, ale začne mi to uberať hapka, až keď bude mať 0% vody. Teraz ich mám 16 tých percent, ale to je aj tak málo. Ale našiel som džusík, našiel som sodu, čiže svet je krásny. Hej, no tak kamo, radím vám všetkým, čo pozeráte toto video, prezerajte len tak čestky for fun, lebo v nich môžete nájsť toto, čo ja. Takže si to tu nahádžeme, bandáže, všetko. Tieto dve zbranie, do nich nemám. Dobre, budem v hotbare nosiť iba tie zbranie, do ktorých mám náboje. Ešte niečo potrebné? Pre vylepšenie na zbranie, to sa s tým nebudem tu teraz srať. No, kašlem na to. OK, no tak v tomto dieli by som chcel si nájsť nejaké zásoby nábojov a aspoň také menšie. Prvýkrát scope už máme 2. Menšie zásoby nábojov. OK, začína sa spĺňať to, o čom hovorím. No, nabí sa. Dobre, tak potom, keď už budem mať veľa tých nábojov, tak to začneme dávať, to už mám, začneme dávať do toho batohu, ktorý som získal v tej truhlici. Takže toto už tu máme raz, toto máme raz. Vidím, supply drop, áno, vidím, nebojte sa, vidím. 1623. To by sa dalo, ale nie za 1 minútu. Rád by som si to tam vyčlenil, dobre, asi použijeme shotgunu. Alebo... Dobre, neserem sa, tu nebudem správne tu minúť náboje. No, ale v prvom rade by som chcel nájsť hráča, pretože keď je hráč, tá je sranda, aj keď prehráte a proste zomriete, proste je to sranda. Ako ten boj. Mne to niekedy začne až bušiť srdce a také veci, keď to je veľmi napínavý boj. Takže veľký zásobník do MP5-ky, to je dobré, ale MP5-ku furt nemáme, čo je zlé. Kalaš máme, skôr zásobník by sa zišiel. Dobre, na tejto základni býva strašne veľa ľudí, nejako nebýva, ale akože často tu je veľa ľudí, hej. No a krvácam, to sú tie partikly červené, čo zo mňa tu ťačú, jak sople. Takže bandáž, nie, všetky som dal do batoha. Že budem nosiť tento batoh, lebo tento je taký aj jedlo, aj bandáže, proste tak po ruke všetko. Dobre, zatvorené dvere. Nič, žiadne veci. Ahoj. Dobre, taktika forever. Kurva, zasa krvácam. Ty vole. Jaj, no, ešte 2 bandáže mám. Áno, no počkaj, musím si vybrať tú bandáž. No, mal by som si viacej dávať na zombikov, 100%. Lebo keď po vás idú zombíci aj hráč naraz, tak vám poviem, že to nie je žiadna sranda.
proti hráčovi a zombikom naraz, lebo sa sústredíte na hráča, aby vás nezabil, ale zombici po vás idú a no to fakt MP5 by sa hodilo, lebo no, žrádlo, lebo do tej MP5 mám hodne nábojov, tak by som v tom prípade asi aj používal, ale aj tak jeminku nehovoril som o tom náhodou, že si mám dávať pozor. Nie, na čo, skapem. No a v minulých dobách, v tých dobrých časoch, v tomto modpacku bol aj armor, ale náš milý, veľmi milý majiteľ, aka aj admin, aj tento. Kámo, no ja som našiel vec, že v novom update proste odstránil tie armory. A budem musieť asi použiť zbraň, lebo tých sa nikdy nezbavím. No takže tento sprej je nový. Samurajský meč a veľa zombikov tiež. Tak som vám ukázal moju silu, takže bojte sa ma, to som minul iba viac než polovicu nábojov. Takže teraz ma všetci počuli, ale tak nebudem riskovať. Viete, neoplatí sa. Takže ideme. Ste to videli, jak tu zdžubol? Akok. Sa mi neoplatilo, teraz som v pasci. Skoro. Nie, utekol som. Tak. Dobre. Plný inventár. Chodte do helu. Aha, na ten kaláš. Aha. Paráda. No, dobre, tak rýchlo to tam šupneme, všetké náboje. Aj tie upgradey na zbrane tam dám. A samurajský meč na chrbát namiesto lopaty. U nás doma tu nejaký vrtuľník je. Včera bol, či predvčera. Zase sa nám snaží prísť na strechu. No nič, kašlem na vrtuľník. Idem sa zaoberať týmto. Jasne, MP5 zásobník, prečo nie? Ale tak ako dobre, hodí sa. Ale skôr by to chcelo tú MP5 teraz. Paprika. Tu je ešte jeden, ja ťa vidím. Zmrt. Dobre, sa len ho utekam. No ale za tých starých dobrých čas, keď tu boli armory, to nepoviem, že v pohode, ale dali sa tí zombici, vám brali jeden život aj s armorom. Aha. Teraz! No, ty vole, no tak ja mám najväčšie nešťastie. Idem lootovať mŕtvolu, idem ju vylútiť a vtedy zmizne. Ja sa poserem. Ješkovi v oči, toto je... To piči. Kurva. Skade sa tu nabral. Ja neviem, skade sa tu nabral. Fakt, asi tu bol takde. Nezdá sa mi? No, dobre, nič. Chápete? Mohol som vylútovať hráča. Nie, bola zmizne jeho mŕtvola. Lebo ono je to tak, že vlastne tá mŕtvola tam nebude do nekonečna. Ale iba prvých 3-4 minúty a potom zmizne. No to vám asi už doplo. Možno nie, to nevadí. To sa stáva. Zásobník do M9 to je pekné, ale chcel by to zásobník do kalaša. Teraz dostajem buď drumstanak alebo zásobník do kalaša. Aha. Nie, 6 krátkov. No, ale aj tak si to dám semka, lebo... Jasné, MP5. Jožišmaria, potrebujem MP5. Terorista by som bol. Risknem to ísť do veže, lebo za ten čas tam mohol takto prísť tiež, okrem mňa. No nič, ešte prehľadám tieto dva baráky, ktorých som v tomto som bol už nemá začiatku tuším, ale... Dobre, tak sa asi vydáme niekam cestu. No jasne, hitlo má nič.